Počula si dobre. Opustila si sa. Počúvaj, a ty si kto, že ma tu teraz takto hodnotíš ako nejaká porodkyňa v súťaži krásy, alebo čo? Nie, ja mám iba vkus a dobre urobené vlasy. Zatiaľ, čo ty, moja milá, by si si fakticky s tými vlasmi mohla niečo urobiť. Odkedy ku mne nechodíš, máš na hlave hotovú tragédiu. No? Hold. Nemladneš. No tak, tebe to čaká tiež. Ja ale vždy budem mladšia ako ty. Tak, to ti nikto zobrať nemôže. A ani to, že si ukradla mojim deťom otca. Marek za mnou prišiel sám. Jasné. Ináč, vieš, čo je zaujímavé? Ako často si k nám chodí oddychnúť? No? A nájsť sa. Zrejme to, čo varíš ty, sa asi jesť nedá. Klameš. Neverím ti ani slovo. Vieš, mne je úplne jasné, že sa variť nenaučíš, ani keď budeš vráskavá, šedivá, ok, tie šedinky si trošičku akože zabarvíš, ale vieš, z toho sa Marek nenaje. Tak toto bola jedna odporná, zákerná podpásovka, Tamara. S tými si začala ty. Ja som sa prišla ospravedlniť. Ináč. Nič si z toho nerob. Ty iná nebudeš. Počkaj. Myslím, že by si nemala toľko fandiť. Asi by ma to nestalo veľa námahy, keby som chcela, aby sa Marek u mne vrátil. Ty sa mi vyhrážaš, že si začneš s Marekom? Nevyhrážam. Iba ti hovorím, ako to je. Čau.